Pekný deň, toto je podcast 24, tentokrát o Tomášovi Helebrantovi, ktorý najprv študoval v rámci Oxfordu, následne pracoval v Centrálnej banke Anglicka, no a napokon 27.7. odišiel z ministerstva financí. Má na to vážne svoje dôvody. Aké? Tak to už v tejto chvíli skutočne ozremi on sám. Pán Helebrant, pekný deň aj vám. Ďakujem pekne za pozvanie. Vy ste ale predpokladám, že vstupovali na pôdu ministra, ministerstva financí s nejakými nádejami. Možno niečo zmeniť, zlepšiť. Aké boli vlastne tie prvé kroky a začiatky na danom ministerstve? Tak možno sa vrátim ešte trošku do minulosti. Ja som vlastne už štúdium svoje na ekonomie zač, začínal s tým, že by som sa rád niekedy vrátil na Slovensko a teda nejakým spôsobom pomohol Slovensku napredovať. Um, aj tým som vlastne aj viedol svoju kariéru v zahraničí, aby som nabral potrebné skúsenosti. Uh, a keď som prišiel na Slovensko, vnímal som, že sa tvoria alebo že už fungujú viaceré analytické jednotky, ktoré majú presne takéto zameranie, analytická práca, ktorá má zlepšovať verejné politiky. A a UHP je teda poprednou takouto inštitúciou. Takže určite som mal takú, takú ambíciu, že toto je miesto, kde chcem pracovať a pracovať na tom, aby, aby verejné politiky boli robené vo väčšej miere na základe nejakých dát a dôkazov a, a nie len na základe nejakých pocitov politikov. Čo sa týka tých prvých momentov, kedy ste mali v hlave výkričník, že toto nie je dobré, kedy prišli? Musím povedať, že prišli po, krátko po príchode pána Matoviča na ministerstvo. Um, taký prvotný, prvá veľká téma, s ktorou prišiel, bola očkovacia lotéria. Vtedy ešte UHP prizval ku stolu a pýtal si od nás stanovisko, aj keď v podstate už nás postavil hotovú vec a chcel len vedieť, že za akých podmienok by táto lotéria bola efektívna, ale my sme sa potom, alebo kolegovia moji sa potom pokusili vyhodnotiť túto lotériu následne na základe nejakých dát a prieskumu a vyšlo im, že zrejme nepresvedčila dostatočný počet ľudí k očkovaniu, aby bola teda nákladovo efektívna. A myslím si, že odvtedy pán Matovič má pocit, že že sa ho snažíme nejakým spôsobom podkopávať alebo, alebo hm, spochybniť jeho nápady. A odvtedy vlastne v tých, v tých veciach, a toto sa týka hlavne tých takých jeho srdcoviek a veciach, ktoré on presadzuje a pod ktoré je podpísaný, akoby, tak, tak tam s nami už nekomunikuje. Čiže... Očkovacia lotéria bola taký spúšťač. Môžeme to označiť aj ako fiasko? Lebo ľudová verejnosť si hovorí, tu mohol vyhrať 400 tisíc eur jeden človek. Nakolko ale je to rentabilné? Pretože tých 400 tisíc eur, najmä keď bola tu pandémia, značná koronavírusu, tak mohli ísť napríklad do zdravotníctva. Ako vy ste na to reagovali ako útvar hodnoty za peniaze? Tak v tom úvode v lete minulého roku, keď sme pripravovali to stanovisko, tak my sme hovorili, že samozrejme očkovanosť bola nízka, hovorili sme, že treba príjmať viacero opatrení na podporu očkovania, nákladovo najefektívnejšie, lebo bolo zadarmo, bola, boli výhody pre očkované osoby v, v bežnom živote, toto viaceré krajiny úspešne zaviedli, u nás proti tomu bol po, politický odpor ale keď, keď prišlo k tomu hodnoteniu tej očkovacej lotérie, tak sme vypočítali na základe nejakých odhadov prínosov očkovania, že treba presvedčiť zhruba 6 tisíc ľudí, čo sme považovali za dostatočne nízke číslo, aby sme si mysleli, že, že, že je to dosiahnutelné a z toho dôvodu sme neboli a priori proti. Následne sme však robili ten spomenutý prieskum s renomovanou agentúrou a tam nám vyšlo, že ten počet ľudí, ktorí sa dali zaočkovať práve kvôli očkovacej lotérii, ktorí by sa ináč zaočkovať nedali, jednoducho nebol dostatočne vysoký. Takže z toho pohľadu to bolo zlyhanie. Dokonca dokázal vás počúvať? Hovorili ste mu aj nejakú kritiku? Bral ju v potaz? Ako v tejto téme, ja sa priznám, že to vyhodnotenie robili kolegovia. Ja som len v, v malej miere do toho zasahoval, čiže, alebo prispieval. Čiže ja tú komunikáciu s pánom ministrom a s vedením ministerstva neviem moc komentovať, ale... Z toho, čo som počul, tak nebol veľmi otvorený kritike, skôr sa snažil nájsť argumenty, ako, ako spochybniť tie naše výsledky a, a v konečnom dôsledku ani nedovolil zverejniť tú, to vyhodnotenie, kde teda tie výsledky toho prieskumu. Aké boli ešte možno ďalšie aspekty vášho rozhodnutia v rámci odchodu? No ono to potom akoby trošku gradovalo. Samozrejme prišli také tie ďalšie srdcovky, ako napríklad očkovací bonus pre seniorov a potom rodiny balíček, kde nebola absolútne žiadna, žiadny záujem o diskusiu alebo o nejaké vyhodnotenie hodnoty za peniaze. No a tá, ten posledný, posledná kvapka a spúšťač bola, bolo to schvalovanie rodinného balíčka v parlamente s, s podporou fašistov, kde som si povedal, že toto demokratický politik proste nesmie robiť. Je to strašne nebezpečné takýmto spôsobom legitimizovať a, a zmocňovať ľudí, ktorí sú ohrozením pre demokraciu a prvýkrát v živote som sa hambil za svojho zamestnávateľa. K tomu rodinnému, prorodinnému balíčku sa ešte určite dostaneme. Poďme sa ale vrátiť ešte na ten júl tohto roka. Aké boli vlastne reakcie kolegov? No... Mm... Tak možno uh, taký uh, smutok trošku, že, že odchádzam. Vychádzali sme veľmi dobre. UHP je skvelý kolektív, kde si veľmi dobre rozumieme aj ľudský. Um, mám tam veľa priateľov, čiže bolo to smutné aj pre mňa, aj, aj pre nich, že, že sa týmto spôsobom s nimi lúčim. Um, Oni tam dokážu fungovať ešte stále? Nemajú také isté myšlienky, ako vy? To by som nechcel komentovať, nemám na to ich súhlas. Ale stalo sa mi viac takých počas tých dvoch mesiacov výpovednej lehoty, kedy som ešte pracoval na ministerstve. Viackrát sa mi stalo, že ma na chodbe zastavil nejaký človek, s ktorým som možno len raz, dvakrát jednal, alebo niekto úplne cudzí a povedal, že, že ma podporuje a že, že je rád, že som takéto niečo urobil a vyslovil. Takže myslím, že asi to takto cítia aj viacerí. Samozrejme nie každý je v pozícii, že môže, že môže opustiť prácu. Ja nemám deti, nemám hypotéku, takže som trošku v Iné vo voľnejšej situácii, áno samozrejme. Čiže ja, ja to nikomu nezazlievam a nechcel som, aby som spustil nejakú lavinu odchodov. To by ani nebolo dobré, lebo na ministerstve pracuje veľmi veľa kvalitných ľudí a je potrebné, aby, aby zostali a, a pracovali pre štát. Konec koncov, každý minister je na svojej stoličke len dočasne, takže tí ľudia by tam mali zostať. Čo má vlastne vôbec na starosti pre laického diváka alebo poslucháča útvar hodnoty za peniaze? Útvar hodnoty za peniaze má na starosti posudzovať verejné politiky ešte predtým, ako sa príjmu a implementujú. Má vlastne porovnávať náklady a s prínosmi týchto politik, čiže vyhodnotiť, či tie spoločenské prínosy sú dostatočne vysoké, aby vlastne prevážili náklady aby aby tie politiky boli z pohľadu nejakého verejného blaha vhodné. UHP je rozdelené medzi, na dve časti. Jedna časť posudzuje investície, takzvaná investičná autorita, ktorá má aj zo zákona povinnosť vyhodnocovať všetky investície nad milión eur a, a svoje stanoviska musí zverejňovať. Čiže táto časť má takú väčšiu oporu v zákone, že tie stanoviska sú verejné. A potom je druhá časť, ktorá skúma také štruktúralne politiky, ako napríklad rôzne očkovacie, lotérie, bonusy, ale aj sociálne politiky, zdravotné politiky, Um, robíme revízie výdavkov na rôzne oblasti um, od obrany cez vnútro, školstvo, kultúru. Um, a tu už nemáme akoby, není povinnosť zverejňovať nejaké, nejaké stanoviska vždy je to na rozhodnutí vedenia ministerstva, či nejaké naše stanovisko k nejakej téme sa rozhodní zverejniť alebo nie. Ja som videla jednu fotku, predpokladám, že to bolo vo foaje ministerstva financií opravče ma, ak nie, kde bol teda znázornený pán Igor Matovič určitým symbolom, ktorý vyjadruje fašizmus, alebo teda boj proti fašizmu. Vy ste to mali na starosti, alebo niekto iný z vašich kolegov, samozrejme nemus nemusíte bonzovať, prípadne máte aj určité komisie, ktoré vás vyšetrujú? Boli ste niekedy na Koberčeku v rámci určitej revolty? <laughs> ne, nebol som to ja, kto nalepil tú nálepku. Ja som to len zdokumentoval a, a dal som to na, na sociálne siete. Viem, kto to urobil. Samozrejme, nepoviem vám, kto to bol. Um, za mňa ja som to zverejnil z toho dôvodu, že, že som chcel vyjadriť určitú solidaritu s týmto človekom. Myslím si, že taký ten občianský odpor voči um, tomu um, koketovaniu s fašistami zo strany pána ministra vyjadril veľmi decentným a vtipným spôsobom. Ne, nebol tam, ne, nepoškodzoval štátny majetok, ne, nebolo to násilné, bolo to proste gesto. veľmi vhodné gesto. A, a, a vyžadovalo si určitú odvahu, pretože postih zo strany vedenia bol viac menej zaručený. Čiže aj, aj týmto smerom chcem mu vyjadriť e, úctu. Vás niekedy vyslovene riešila komisia? E, áno, áno. Po tých e, po zverejnení tých fotiek som dostal od, e, od komisie e, e, vyzvanie, aby som sa vyjadril k tomu, k tomu činu. Dostal som aj zoznam nejakých paragrafov a, a a článkov z etického kódexu, ktoré som vraj mohol porušiť. Mm -hmm. Ja som k tomu spísal svoju akoby obhajobu a mm, táto komisia potom dala stanovisko generálnej tajomničke služovného úradu. Ale, a ten záver bol taký, že nakoniec e, som dostal od nej stanovisko, že som neporušil služobnú disciplínu, čiže... Mm, z, pre mňa to dopadlo dobre. A môže ako dopadnúť vyšetrovanie, nazvime to v úvodzovkách, takejto komisie vyhadzovou prípadne nejakou finančnou sankciou zo strany zamestnávateľa? Tuto išlo o porušenie služobnej disciplíny menej závažným spôsobom, čo, za čo nehrozí žiadna sankcia. Je to akoby taký zdvihnutý prst. Čiže no, no, no. Áno, presne. V prípade, že by sa to opakovalo viackrát, tak potom už môže nasledovať vyhadzov. Každopádne Igor Matovič sa nechal počuť, že aktuálna vláda má nižší deficit ako napríklad vláda strany Smerza ostatné dekády. Je to naozaj pravda? Vieme to nejakým spôsobom overiť? Uh, tak uh... Podľa rady pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorá vlastne hodnotí udržateľnosť verejných financií a, a robí aj nejaké prognózy, tak um, deficit tento rok by mal byť 3,5% a v prípade, že sa schváli um, to navýšenie tohto ročného rozpočtu v súvislosti s opatreniami proti kríze, tak by to malo narast na 4,8%. Pre porovnanie za smeru bol deficit vyšší iba v rokoch 2009 a 2010 počas globálnej hospodárskej krízy. Čiže technicky to sedí. Je však, dovolím si k tomu pár poznávok. Poprvé, porovnávanie sa so smerom je tak trošku povedal by som nízka latka, lebo za vlády smeru sa nehospodárilo s verejnými financiami zodpovedne, čoho dôsledkom je aj to, že dnes máme najhoršiu udržateľnosť verejných financií v EÚ a to je najmä výsledok vládnutia smeru. Čiže so smerom by som sa určite neporovnával. Po druhé... Ten nízky deficit je spôsobený um, faktormi, ktoré, za, ktoré není sú niečo, za, za čo sa minister môže chváliť. Je to je, jednak výsledok vysokej inflácie, ktorá, ktorý má dočasný vplyv na, uh, pozitívny vplyv na deficit pretože vyššia, vyššia inflácia zvyšuje výnos daní, ale na druhej strane v budúcich rokoch bude zvyšovať aj výdavky verejných financí, čiže je to iba taký dočasný efekt. Po druhé, ten nízky deficit je výsledkom nízkej miery investícií, čiže toto sú znova veci, ktoré nás v budúcnosti dobehnú keď neinvestujeme dostatočne do infraštruktúry, do budov, to sú veci, ktoré nás skôr či neskôr dobehnú. A ešte po tretie, deficit v jednom roku naozaj nie je nejakým meritkom úspešnosti ministra financí. Ako som spomenul, tá udržateľnosť je najhoršia v rámci EÚ a aj keď je to vo veľkej miere kvôli smeru. A spôsobom, aký oni, akým oni viedli verejné financie. Igor Matovič k tomu prispel svojim rodinným balíčkom, ktorý podľa rady pre rozpočtovú zodpovednosť poškodil udržateľnosť rovnako mierou ako vojna na Ukrajine. Čiže to je. Um, jednoducho do, dosť šialené, ak to mám takto povedať. Predstavme si situáciu, že by vy ste boli ministrom financií, čiže ten prorodinný balíček by ste vôbec nezaložili alebo neaplikovali do praxe. Tak v prvom rade rodinný balíček by mal byť agendou ministra práce a sociálnych vecí, nie ministra financií. Um, on je... Takto nechcem spochybňovať, že podpora rodín je dôležitá. Keď si porovnáme mieru alebo výšku výdavkov v k HDP, ktorá ide na podporu rodín na Slovensku, tak už pred balíčkom sme boli mierne nad priemerom EÚ. čiže nie je pravda, že by sme ako štát na rodiny kašlali. Tá, tá výška toho balíčku je naozaj obrovská. Keby sme sa chceli dostať na popredné priečky v rámci EÚ, stačilo by, tá, tá medzera je okolo 400 miliónov eur, čiže trikrát menej ako, ako ten schválený balíček. Um, a um, okrem toho ten balíček vlastne nie je úplne jasné, aké ciele um, alebo aké spoločenské problémy má riešiť, pretože keď, keď robíte nejakú verejnú politiku, navrhujete nejaké riešenie, mali by ste pomenovať aj problém, ktorý tým chcete riešiť a v ideálnom prípade aj nejaké merateľné indikátory, ktoré, ktoré, ktorými sa dá, dá sledovať pokrok a, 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 a výsledok tej politiky. Ale v tomto prípade, keď si zoberieme tú, tú genézu, najprv to bola bolo riešenie na demografickú krízu ešte na jar minulého roku, keď pán Matovič to prvýkrát predstavil. To však nemá oporu v odbornej literatúre. Takéto opatrenia nie sú efektívne na podporu pôrodnosti. Potom koncom roka minulého hovoril o generačnej chudobe. Tam je ale problém, že gro toho balíčka, tvoria opatrenia, z ktorých najchudobnejšie deti by nemali žiaden úžitok, pretože napríklad daňový bonus si môžu uplatniť iba pracujúci rodičia. Potom tento rok na jar prišla vysoká inflácia a zrazu z toho balíčka bol protiinflačný balíček. A tam je zase problém, že boj proti inflácii alebo nejaká podpora domácnosti proti vysokým cenám musí byť cielená na nízkopríjmové domácnosti, pretože plošná podpora zvyšuje spotrebu a tým pádom zhoršuje infláciu. Čiže pán Matovič je v situácii, že predstavil nejaké riešenie, ale vyše roka sa mu nepodarilo na to napasovať nejaký relevantný spoločenský problém. Um, a potom ešte, ak môžem spomenúť jeden problém, a to je, tým je diskriminácia. To je vlastne aj dôvod, prečo pani prezidentka podala návrh na ústavný súd, že ten, ten balíček navrhuje krátenie prídavku na dieťa pre deti, ktoré si riadne neplnia povinnú školskú dochádzku. Tento, toto ustanovenie bolo zapracované do zákona tesne potom, ako pán Matovič rokoval s fašistami a je úplne jednoznačné, že tu ide o cieľenie rómskych detí, pretože tie tvoria drvivú väčšinu tzv. zaškolákov. A toto jednoducho je diskriminačné a, a teda dúfam, že sa k tomu ústavný súd postaví tak, ako, ako by mal. Určite o tom budeme informovať, aké sú následné teda kroky. Ako veľmi ale takýto balíček, keď už vieme, že hoci v ňom určité vrsty sociálne naozaj ťahajú za kračí koniec, ovplyvní tie verejné financie? Zaťaží ich veľmi? Uh, takže ten, to celkové zaťaženie je 1,3 miliardy eur ročne a, a zatiaľ nie je finančne kryté. Preto, ako som spomínal, ten, tá škoda na dlhodobej udržateľnosti je porovnateľná s, s vojnou na Ukrajine, lebo toto je proste obrovský výdavok, na ktorý minister nenašiel finančné krytie a proste bude to dlhodobo zvyšovať deficit verejných financií. Poďme sa ale v tejto chvíli pozrieť hmm. ešte aj samotnú, na samotnú agendu pána Krajnieka ako ministra práce, sociálnych vecí a rodiny. Ten rieši samozrejme bonus v dôchodkovom systéme. Na to tiež je určitá kritika z vašej strany, čo by sa tam možno mohlo zlepšiť. Áno, tak ten rodičovský bonus takzvaný, bol propagovaný ako nástroj na riešenie tzv. pokuty za materstvo, kedy ženy, ktoré vychovali deti, majú nižšie dôchodky ako bezdetné ženy. Zároveň bol, mal akoby vniesť do systému určitý druh zásluhovosti v zmysle odmeny za... Za, za výchovu dieťaťa, ktorá samozrejme na trhu práce nie je odmenená, preto nevstupuje do dôchodku. A ten zákon túto zásluhu meria výškou odvodov dieťaťa v dospelosti, od ktorej sa potom odvíja výška toho bonusu. No a tento systém je problematický z viacerých dôvodov. Poprvé, tá, tá obeta príjmu a postavenia na trhu práce, keď príde dieťa na svet, je skoro výlučne na pleciach žien. E, muži dokonca si, e, muži, e, ktorí majú deti, majú v priemere väčšie príjmy ako muži bez detí. Čiže nie je spravodlivé, aby bonus dostávali v rovnakej výške matky aj ocovia, keďže sa nepodielajú v rovnakej miere na starostlivosti o dieťa. E, po druhé, a ako viacerí komentátori, odborníci spomenuli, ten zákon je nespravodlivý voči rodičom, ktorých deti z rôznych dôvodov neodvádzajú sociálne odvody alebo ich odvádzajú v nízkej výške. Buď odišli ich deti do zahraničia, alebo dieťa zomrelo, alebo je ťažko zdravotne postihnuté, alebo si vybralo profesiu, ktorá... Je síce sociálne veľmi dôležitá, ale má nízke ohodnotenie sociálni pracovníci napríklad. čiže toto, toto nie je spe... ak, ak to mám tak zjednodušiť, tento zákon umožní dať bonus Tiranovi, ale nie žene, ktorá vychovala ťažko zdravotne postihnuté dieťa, hej, že to je obrovská nespravodlivosť. po tretie ten, ten zákon predpokladá, že mm, že to úsilie rodičia výchovné je, je rozhodujúce pri uh, určení výšky príjmu. Že, že tam je ten vzťah medzi úsilím a uh, a tou výškou príjmu a výškou odvodov a z toho dôvodu aj vý, výšky bonusu. Uh, ale toto nie je vedecký uh, akoby na tom nie je vedecká zhoda. Uh, existuje mnoho štúdí, ktoré hovoria, že viaceré psychologické vlastnosti, ktoré sú dôležité pre výšku príjmu, sú geneticky dané. Čiže ten, ta, ten vklad rodiča je vlastne pasívny, genetický nie nie do takej miery uh, výsledkom nejakého úsilia a výchovy. Čiže tam nemôže byť reč o zásluhovosti. Uh, a navyše uh, tie uh, talenty a... a, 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 a a zárobok sú do istej miery aj výsledkom náhody. Čiže vo výsledku to vyzerá ako taká lotéria, že proste ten súvis medzi úsilím rodiča a, a tou výhrou alebo tým bonusom je veľmi slabý a tým, že bohatší a úspešnejší rodičia majú v priemere úspešnejšie deti geneticky, tak je to lotéria, v ktorej takíto úspešnejší rodičia majú naviac. Že aj z tohto pohľadu je to podľa mňa nespravodlivé. Otázka zostáva, dá sa to nejako vyriešiť, aby dobre bolo? Nejaká alternatíva? Tak ten počiatočný problém, ktorý e, chcel pán Krajniak riešiť, tá spomenutá pokuta za materstvo, e, poprvé je potrebné si uvedomiť, že ona vyplýva z pokuty za materstvo na trhu práce, že proste príjmy um, žien s deťmi na trhu práce sú nižšie ako príjmy bezdetných detí, bez, bezdetných žien v priemere. Uh, a to je, uh, to je dôsledkom práve toho nerovného bremena rodičovstva, ktoré, ktoré, uh, ktoré hlavne na pleciach matiek, je to dôsledok nedostatočnej dostupnosti starostlivosti o malé deti. Čiže tie riešenia by sa mali zamerať na poskytovanie dostupnej kvalitnej starostlivosti, jasličky, materské školy a tak ďalej. Mali by sa zamerať na motivovanie odcov k väčšej angažovanosti pri starostlivosti o deti a taktiež na ponuku flexibilných foriem práce pre rodičov, aby mohli lepšie kombinovať prácu a rodičovstvo. Toto je z takého dlhodobého hľadiska, ale potom samozrejme tí rodičia, ktorí už deti vychovali a pre nich takéto opatrenia už neni sú aktuálne, tak tam je potrebné prenastaviť um, Výšku, výšku odvodov, ktoré platí štát za rodičov počas rodičovskej materskej alebo otcovskej dovolenky. Aktuálne je ten vymeriavací základ nastavený na 60% priemernej mzdy, čo je zhruba úroveň minimálnej mzdy. Čiže títo rodičia, keď sú na rodičovskej dovolenke, keď nepracujú, dostávajú, za nich štát platí dosť, veľmi malé, malé odvody. Hlavne nadpriemerne zarábajúci rodičia týmto veľa strácajú. Čiže riešením by mohlo byť nastaviť tieto platby štátu na takú úroveň, ktorá zodpovedá povedzme priemernému príjmu daného rodiča počas celého pracovného života, aby, aby vlastne mm, nestrácal tým, že zostane doma s dieťaťom a, a stará sa o dieťa. Vy ste spomínali pred pár minutami a sekundami, že je to veľmi nespravodlivé komparácia, porovnávanie malých detí v prostredí, v ktorom, sa narast, v ktorom vyrastajú, v ktorom sa nejakým spôsobom formujú. Čo formovalo vás, aby ste sa dostali tam, kde ste? A neplánujete napríklad po tomto všetkom odísť naspäť do zahraničia zo Slovenska, lebo ako sme spomínali hneď na úvode podcastu 24, vy ste študovali v Oxforde, pôsobili ste aj v Centrálnej banke Anglicka. Stále vás tu ešte niečo drží? Tak mňa tu drží hlavne taký pocit vlastenectva, by som povedal. Ja som žil v zahraničí od desiatich rokoch a ale vždy sme sa vrácali na dovolenky a proste nestratil som kontakt so Slovenskom. A možno práve preto, že som vyrastal v zahraničí a vracal som sa len počas prázdnin, tak som mm, si vybudoval takú lásku k, k domovu a, a vždy som sa chcel vrátiť. A, a keď, už som, keď už som ten návrat uskutočnil, tak... Nerad by som sa teraz zase vrátil niekam do zahraničia. Chcem sa tu usadiť, chcem tu, chcem tu žiť a um, dúfam, že sa mi podarí nájsť uplatnenie, ktoré, ktoré ma bude naplňať. V akej práci ste momentálne, v akej sfére pracujete po odchode z ministerstva? Máte teraz taký režim, že je voľnejší, že hľadáte si, čo bude pre vás dobré, alebo hneď sa o vás potrhali? Predpokladám, že tá druhá možnosť je správna. Tak ponuky prišli, ale ja si chcem zobrať pauzu, takže momentálne som bez práce, chcem si nejaký čas oddychnúť a budem potom hľadať niečo, niečo zaujímavé. Pred nami je ešte ekonomická energetická kríza. Máte nejaké možno návrhy, ako ju zlepšiť zo strany ekonóma? Tak není som expert na energetiku, čiže... Um, berte moju odpoveď trochu s rezervou, ale um, ako som čítal viacerí ekonomovať, ako oni o tom rozmýšľajú a, a teda uh, taký prístup ekonóma by bol, že um, že tá pomoc by mala by mala byť vo forme, že dotujeme príjmy spotrebiteľov, ale nedotujeme spotrebu samotnú, keď hovoríme o energie. O, o energiách. Totižto tá kríza samozrejme zasiahla domácnosti, firmy, štátne inštitúcie. Masívne im narastú účty za energie a menej príjmu im tým pádom zostane na bežné výdavky. Čiže tento príjem je potrebné do nejakej miery, alebo túto stratu príjem je potrebné do nejakej miery kompenzovať. Na druhej strane sú energofirmy a rôzni sprostredkovateľia, ktorí nakúpili povedzme elektrinu v minulosti za nízke ceny a dnes ju predávajú za vysoké, vysoké marže, čiže tam sú zisky, ktoré sa dajú zdaniť a z ktorých sa dá urobiť e, prerozdelenie a vykompenzovať tieto straty domácnosti, firiem a štátnych inštitúcií. Otázka je, ako to prerozdelenie urobiť. E, jedna možnosť je zastropovať ceny energii, tým pádom účty klesnú domácnosti, povedzme, a vám e, e, sa znižia zisky. Čiže to je taký automatický e, automatická redistribúcia. Um, tam je ale problém, že keď znížite cenu, tak vlastne zvýšite dopyt po energiách, ktoré sú aktuálne, hlavne plyn je nedostatkový, čiže toto z pohľadu ekonóma nie je optimálne riešenie. Oveľa lepšie by bolo zdaniť tie nadmerné zisky a prerozdeliť ich domácnostiam spôsobom, kde tá, tá výška podpory nezávisí od aktuálnej spotreby. Čiže napríklad mohla by závisieť od, od povedzme nejakej minuloročnej spotreby alebo, alebo od príjmu domácnosti, ale keď, keď domácnosť dostane nejaký balík peňazí a zároveň čeli trhovým cenám, ktoré sú vysoké, tak áno, môže tie peniaze minúť na, na energie, ale ak má možnosť ušetriť, tak má silnú motiváciu šetriť energiami, čo je to, čo aktuálne potrebujeme, aby, aby všetci, aj domácnosti, aj firmy, aj štátne inštitúcie šetrili ako, ako najviac vedia. Je nejaký program návrhy vlády, ktoré by posunuli Slovensko naozaj vpred? Že to nie sú len plné reči, ale skutočné riešenia? Tak ja by som, ja by som dva, dve takéto reformy zvýraznil. Obe sú v pláne obnovy a odolnosti a na oboch som v nejakej malej miere participoval. Prvá sa týka podpory výskumu, vývoja a inovácií, ktoré, ktorá doteraz bola veľmi fragmentovaná. A, a nezodpovedala dobrej praxe zo zahraničia. A keďže e, výskum, vývoj, inovácie sú vlastne motorom ekonomiky, tak e, tu je obrovský potenciál. E, ak sa to správne nastaví, tak e, to môže naozaj nakopnúť na slovenskú ekonomiku. A e, na úrade vlády sa podarilo zostaviť... E, tým veľmi kvalitných ľudí, ktorí sa tomuto venujú a práve oni majú koordinovať tie rôzne agentúry, ktoré poskytujú podporu inovátorom, firmám, ale aj vedeckým inštitúciám, snažia, snažia sa ich prepájať, aby vznikol taký účinný ekosystém, ktorý, ktorý poznáme aj v zahraničí. Čiže Tých ľudí poznám, viem, že sú kvalitní a verím im, že, že toto dokážu um, posunúť dopredu. A tou druhou takou reformou by som uh, zvýraznil je inklúzia vo vzdelávaní. Toto je tiež jeden komponent v, v pláne obnovy, na ktorom, na ktorom som spolupracoval. A, a toto je vlastne o tom, že... Máme tu skupinu detí, ktoré sú znevýhodnené, či už zdravotne, alebo sociálne. A náš vzdelávací systém zlyháva v tom, ako, ich, ako im zabezpečiť rovné príležitosti do života. My sme tieto problémy pomenovali už v revízii výdavkov na ohrozené skupiny, ktorú sme publikovali v roku 2020 a z tejto revízie sa potom odrazila aj tá reforma alebo návrh reforiem v pláne obnovy. A tam takisto som spolupracoval s veľmi kvalitnými ľuďmi z Ministerstva školstva, ich analytická jednotka, Inštitút vzdelávacej politiky a tiež štátny pedagogický ústav. A teda v spolupráci s nimi aj s Európskou komisiou pripravili hlavne oni súbor reforiem, ktorý ich cieľom je zvýšiť a skvalitniť podporu z nevyhodneným deťom, aby teda mali lepšie šance v živote. Podcast 24 sa týka s Tomášom Helebrantom o objektívnej kritike vlády. Ja si teraz za seba ako Nikol Richterová, reportér televízie Joj, dovolím tú situáciu otúčiť a kritizovať nie našu vládu, ale našu spoločnosť. Vzhľadom na posledné udalosti tohto týždňa podcast 24 televízie Joj nahrávame v piatok, konkrétne keď pozerám na dátum je 14.10. Pán Halbrand, ak sa neurazíte, spomeniem našim poslucháčom a divákom, že aj vy patríte do LGBT komunity. Máte teda muža, priateľa, alebo teda už ste ženatý, ak sa nemýlim. A ako vy vnímate túto situáciu, ktorá nastala práve v rámci teplárne? Čo môžeme urobiť my ako spoločnosť, aby sa ľuďom, ktorí sú, majú radi rovnaké pohľavie, úplne bez príčiny boli zabíjaní, mali sa naopak dobre a cítili sa komfortne. Ja som, ja som z tých udalostí nesmierne zranený a, a veľmi sa hnevám. To je taká prvotná reakcia. V prvom rade chcem rodinám a pozostalým vyjadriť úprimnú sústrasť. Boli zabiti dvaja, dvaja chlapci, ktorí mali celý život pred sebou. Uh, iba na základe toho, že chceli byť lúbení a lúbiť uh, tak, ako im vlastné srdce um, káže. A um, treba si uvedomiť, že ten páchateľ nechcel alebo nestrielal s úmyslom zabiť konkrétnych ľudí, ale strieľal na celú komunitu. Juraj a Matúš jednoducho boli na tom mieste, ale, ale tie strely zasiahli všetkých ľudí z komunity, všetkých nás. Um, ďalšia vec, ktorú si treba uvedomiť, je, že to nebol čin nejakého psychopata, ktorý nevie, čo robí a, a konal neviem, pod, pod vplyvom uh, nieč, nejakých látok alebo ne, neviem proste, že, že, že nevedel o sebe. Uh, išiel tam presne za tým Áno, zámerom. išiel tam za účelom, zabíjali myšlienky a slova. A, a tie myšlienky a slova... Ich, autor, ich, ich autormi sú viacerí ľudia v našej spoločnosti, sú nimi, um, nimi kňazi, ktorí niektorí majú nenávisné prejavy v kostoloch, sú nimi uh, rôzni diskutéri na sociálnych sieťach, sú nimi uh, autory rôznych uh, uh, nenavisných webov. A sú, sú nimi aj politici, ktorí e, našu komunitu často m, si do nej kopnú alebo zneužívajú pre svoju politickú agendu. E, a, a títo všetci ľudia sú zodpovední za, e, za, za, za tú smrť. Um, čo, sa týka, čo sa týka riešení... No, Myslím, že Slovensko má veľké nedostatky v tom, ako bojuje proti extrémizmu. Ja som na toto nie expert, ale viem, že sme tu mali nejakú skupinu vyšetrovateľov v polícii alebo v NAKA, ktorí mali riešiť takéto veci a táto skupina bola zrušená. Myslím, že jednak viem, že máme expertov na túto tému, vieme v podstate, čo máme robiť, vieme sa poučiť z iných krajín čiže tu by som čakal po, po týchto udalostiach nejaký, nejaké skutky ale nie je to iba o tom ako sú nastavené inštitúcie podľa mňa aj ľudia musia alebo my ako komunita potrebujeme, aby sa za nás postavili aj ľudia z mimo komunity um, jednoducho homofóbia je v našej spoločnosti stále veľmi prítomná a je potrebné, aby v prípadoch, kedy zaznejú nenavisné prejavy, či už doma, v kostole, v práci, v krčme, aby sa slušní ľudia ozvali. Lebo ono je to možno nepríjemné, lebo človek sa cíti, že je, že je v menšine, alebo že že sa stretne s nepochopením, ale, ale to, je, to je náš život, s ktorým žijeme každý deň a, a veľmi potrebujeme, aby uh, a, a, a potrebujeme, aby nám ľudia dobrej vôle pomáhali meniť sociálne normy, lebo ako menšina to nedokážeme sami. A samozrejme, veci, ktoré sú kontroverzné a o ktorých stále diskutujeme, ako sú registrované partnerstvá, adopcie detí, to sú samozrejme veci, kde môžeme spolu nesúhlasiť, ale nemali by sme pri tej diskusii sklesávať k tomu, že budeme k sebe nenávisný, že budeme mm, akoby upierať ľudskú dôstojnosť nášho oponenta. Čiže diskutujme o týchto veciach, ale pre Boha buďme k sebe ľudskí a, a, a bráňme ľudskosť v spoločnosti. A majme možno na pamäti, že slova majú moc a niekedy sa môžu pretaviť aj v samotné skutky, ktoré dopadajú tragicky. Presne tak. Povedala Tomáš Helebrant, ekonom Slovenska, ktorému veľmi pekne ďakujeme za rozhovor, že ste si našli čas. Prejme vám veľa šťastia vo vašom ďalšom pôsobení. Ďakujem veľmi pekne. A niekedy zase dovidenia vám, milí diváci a poslucháči. Prejme taktiež pekný zvyšok dňa. Toto bol podcast 24, tentokrát Nikol Richterovou.